a ja vás vítam u nového videa. A jak si nastavíte této oblast Open World Software toto a ja vám ukážem. Takže kliknite na nastavení, buď to budete mať po anglicky, tak si to dáte po česky, ja to mám po slovensky. Je to po česky, neviem, asi hej, ja sa pozriem, ale asi hej, počkajte. Český, čeština, áno, synka to máte. Tak idem na to. Enkodovanie synka, by som sa tak trochu, keď máte silnejší počítač, dajte 10. A keď máte trochu slabý, dajte synka 8. To už mám taký slabý, tak nedávam synka nič. Tenka to nedávajte, to je úplne na prd. Medzi toto nedávajte, to je zlé. A toto môžete si dať. A potom toto nedávajte, to som MP3, lebo to vám bude zle to video. Dajte AAC. A formát, keď budeme formátu, môžete dať 441 Hz alebo 408 Hz. Dávam 408 Hz. Ak chcete, môžete si dať ešte, ale ja by som, tento je lepší ako toto, tak dajte si toto. Stereo, mono, dáte kanál, dáte si stereo, ale mono nedávajte. A сега datový tok, сега dáte 96. Сега keď si tu dáte použiť a synka dať nastavím. Synka, kde chcete dávať, synka dáte, že keď chcete streamu, dáte toto, keď chcete točiť videa, tak dáte toto. Kliknete na prehľadávať a dáte prehľadávať, kliknete. Počujem sa to seklo, prepačte. Tak, teraz vám to pustili, že kde to chcete uložiť. Ja tu mám, vidíte moje video, a keď chcete synka uložiť, musíte dať, jak sa bude vás volať ten súbor a dáte čo uložiť a synka sa vám, keď musíte točiť za svoje video a potom, hej. Takže tak. A synka to isté, musíte takto isté. Synka, že koľko to potrebuje, aby to malo. Chcem, áno. Video synka to nič. Synka dáte normálne synka grafik, koľko máte, keď máte grafik kartu, tak kartu máte takú grafickú kartu a tam vložíte, tak tu môžete, tu budete mať ešte jednu a niekoľko a ešte 1000 možno. Synka dáte monitor, ale ja by som dal vlastné. Ak to je ako vlastné monitory. Ja mám dva monitory, takže to je dobre. Synka dáte toto 7177 75 780 x438, ale keď chcete iné, tak dajte toto, ale ja by som vám vravil toto. Bielna je rýchlejšie, toto nič nerobte, dajte toto bielna najrýchlejšie, keď to viete. A synka máte FPS, to je dôležité na videu, koľko tam chcete, ja mám 31. Synka môžete si dať, že vypnú areo alebo zapnú areo, ale keď to areo z toho rozhodli, tak tí súbory to trochu tak chce robiť, áno, chcem uložiť. Zvuk synka by som sa predvolil, synka by som sa taký nehrabal, ja by som radšej nechal takto by som to nechal, jak chcete. Synka máte, že tak puštal, což to neviem čo je, toto si môžete dať, ale to dáte start stream, si keď budete streamovať, ja dám hviezdičku a zase ak nechcem streamovať, dám hviezdičku, keď chcem točiť video, tak dám paličku a zase keď som chcem vypnúť, tak dám paličku. Synka neviem čo mám, a synka som dal toto, ešte synka tam malo, to je to isté. Tak. Dobre, to ma nezaujíma, tak.
vyčistiť. Takže tak, teraz dáte rozšírenie, dáte, keď chcete uložiť, môžete to použiť, alebo dáte senka kliknete a ono vám ukáže toto, dáte, že áno. Senka by som sa už nehrabal, senka to nechajte, takto si to urobte, toto všetko to nechajte tak. Senka môžete dať very, fast, prepačte, ale keď budete mať keď máte silnejší počítač, tak dajte to, ale nechcem. Chce áno, už není. Senka by som sa už senka nič, keď to nemáte, tak to nič, ja to tam mám. A senka je mikrofón, takže môžete nastaviť mikrofón a také blablabla. Senka, môžete si to urobiť, hoci ako mi na to nezaujíma, urobte si to ako. Senka, screen switch, senka nič nerobte, keď chcete iba screenovať, ale ja nešcreenujem. Neviem, či to asi je screenovanie a dáte, že OK. A sa vám to bude tak robiť. A vidíte, keď si začnete urobiť keď začnete nahrávať, tak vám tu urobí takýto veľký tunel a môžete si robiť senka, čo chcete. Senka, keď chcete, ako si k senku dáte, že pridať scénu a môžete si tam napísať, ja neviem, treba Gogo a dáte Gogo a tak a budete mať černú obrazovku. A keď dáme scéna, tak už to je správne. Takže prepáčte, ale ja to dám odstrániť, to ja nechcem, tak som to robil. Takže a senka máte títo dôležité veci, keď senka dáte pridať, zachytenie okna, môžete dať zachytenie monitoru, to som tu dal. Potom môžete dať zariadenie pre zachytávanie videa a zachytanie hry. Ja to používam iba niekedy, keď to zapnete, tak vám to pôjde. Ak toto neviem, čo je pre zachytenie videa, to neviem, čo je. A mne sa to celé seklo, prepáčte. A teraz vám ukážem, ako vyzerá. Vidíte ma, neviem sa, že to seka, neviem prečo. Ja by som takto radšej nechcel, ja by som to radšej nevrabal. Takže prepáčte, takže vypnieť. Tak, a teraz si pustíte toto. Teraz to bolo u môjho videa všetko. A keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, a keď sa vám video nepáčilo, dajte dislike, ale prosím vás, dajte mi tie lajky, to by mi moc pomohlo. A píšte mi komentáre, čo mám ešte urobiť, čo neviete, čo chcete nastaviť, čo nechcete nastaviť a také, čo chcete stiahnuť, akú hru a také, hej. Takže ahoj.